Takže vás vítam na zhromaždení. Lucia, začali by sme s Lukášom, 1. kapitola, verše 57 až 66. Poprosím vás, otvárajte si Biblie a pozerajte. Lukáš 1, 57 až 66. Alžbete nadišiel čas pôrodu a porodila syna. Keď jej susedia a príbuzní počuli, že ju Pán obdaroval milosrdenstvom, radovali sa s ňou. Na 8. deň prišli obrezať dieťa a chceli ho nazvať otcovým menom, Zachariáš. Ale matka povedala, nie, bude sa volať Ján. Oni hovorili, veď nemáš v rodine nikoho, kto by sa tak volal. Obrátili sa na jeho otca, akému chce dať meno. On požiadal o tabuľku a napísal, jeho meno je Ján. Všetci sa tomu čudovali. Hneď sa mu otvorili ústa, rozviazal jazyk i prehovoril a velebil Boha. Vtedy sa všetkých susedov zmocnil strach a po celom hornatom judskom kraji sa rozprávalo o týchto udalostiach. Všetci, čo to počuli, uchovali si to vo svojom srdci a vraveli. Čím len bude toto dieťa? Pánova ruka totiž bola s ním. Ďakujem. Takže toto není ešte o narodení Ježiša Krista, ale o narodení, toto je pol roka predtým, narodenie Jána Krstiteľa. Začneme odzadu, tam je napísané, že všade sa o tom hovorilo. To je, neviem, ako je to dneska, ale kedysi, keď som bol chlapec, boli tzv. Priatky, alebo keď sa páralo perie. To bolo po večeroch a to bol zdroj nekonečných aj klebiet, ale aj čo sa kde šustlo, kde sa čo pohlo v dedine alebo v okolí. A myslím si, že takto nejako v každej kultúre je, že takto sa chýria správy, že ľudia, počuli ste to? Počuli ste to? Že starí ľudia majú dieťa a ten jeho otec bol nemý. A čo sa to tam vlastne udialo? Však on nemohol rozprávať a potom mu dali tabuľku, on napísal, že sa bude volať Ján a zrazu začal prorokovať. No, takže keď sa pozrieme teraz dozadu, ako to vzniklo, alebo ako k tomu došlo, bola to obyčajná, rutinná bohoslužba, ktorá pripadla na jedného kňaza raz za pol roka, slúžil týždeň v chráme. Tam sa mu zjavil anjel, a tento anjel mu povedal, že budete mať syna a bude sa volať Ján a pôjde v moci Eliášovej. 5 mesiacov to držali v skrytosti. Som sa pýtal, prečo. Ja takto rozmýšľam nad Bibliou. Nebolo to z hanby, viete, že ona to nedávala najavo, jeho manželka, možno preto, že sa modlila a zdávala vďaku za to. Lebo za toto sa modlili celý život a dlho nič a zrazu sa stalo toto. Teraz sa prečítame znova Lukáš 1. kapitola, verše 26 až 31. Lukáš 1, 26 až 31. V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta menom Nazaret, k panne, zasnúbenej mužovi menom Jozef, z domu Dávida. Meno panny bolo Mária. Keď vošiel k nej, povedal, raduj sa, milosti plná, Pán s tebou. Ona sa zarazila nad jeho rečou a rozmýšľala, čo je to za pozdrav. Anjel pokračoval, neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Hľa, počneš, porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. No, tu je ďalšia návšteva anjela Gabriela. V Biblii sú len dvaja anjeli pomenovaní. To je Gabriel a Michael. Michael, áno, ďakujem. No, zase vidíte tú istú typológiu. Viera začína informáciou od Boha. Keď sa preneseme do Židov 11, viera vo všetko začína tak, že Boh poskytne prvú informáciu. Ešte nič nie je vidieť. Ešte nič necítite. Tak ako Noé mu povedal, že bude búrka, ale vtedy nevedeli ani, čo je dážď. Ako mohla prísť búrka, ako mohla prísť potopa, ako na suši má postaviť loď. Boh povedal, že stane sa toto a ty postavíš jednu veľkú loď. Rímanom 3.27 je napísané, že existujú zákony viery.
A my sa tieto zákony musíme postupne učiť, tak ako existujú zákony cestnej premávky alebo zemskej príťažlivosti, existujú zákony viery. A čo to znamená? Že Boh pôsobí skrze duchovné zákony. Zákon viery je napríklad kedysi vo viere, že nemáš ešte žiadny dôkaz a veríš, že dostaneš to, čo ti Boh zaslúbil, vtedy chodíš vo viere. Keď to už máš, už nemusíš chodiť vo viere. Zaujímavé na tomto príbehu je zase to isté, ako musel byť naplnený aj zákon Mojžišov, čiže Boh sa rozhodol, že sa stane človekom. To znamená, vyprázdnil sa, stal sa človekom, stal sa osobou ľudskou, ale zároveň si zanechal charakter Boží. To znamená, že nikdy nezrešil. Teraz v nebesiach je človekom, lebo zobral na seba podobu človeka. Čiže stal sa človekom, vyprázdnil sa zo svojej podoby v nebi, ale charakter si zanechal ten istý, ktorý mal, to znamená, že nezrešil. Ale Boh musel naplniť aj požiadavky zákona, čiže na jednej strane to musela byť panna, a na druhej strane musela byť viazaná nejakou zmluvou, pretože ináč by jej vždy hrozilo ukameňovanie. Áno, musela byť panna, to znamená, ale ešte nebola vydatá, čiže v židovstve, keď bola zasnúbená, žili spolu, ale nežili intimne, čiže bola chránená zákonom manželským a na druhej strane musela byť ešte pannou, pretože to, čo sa v nej malo počať, bolo z Ducha Svätého. Takto Boh nejako jedná. Proroctvo, teraz sa narodil jeho, teraz sa vrátime späť k Jánovi, narodil sa Ján a v tom momente, keď ho obrezali a dali mu meno Ján, jeho otec dostal proroctvo. Ináč toto je zaujímavé. Preto ja si už začínam písať, keď niekto prorokoval nado mnou, hodnoverný, a raz za niekoľko mesiacov to vytiahnem zo šuflíka a prečítam si to, lebo človek je taký tvor, že riešime iba to, čo je na vrchu, ale život náš sa stále ukladá niečo, áno, stále sa niečo ukladá. A okrem iného, vlastný otec prorokoval nad svojim synom, pôjdeš pred Pánom a pripravíš mu cestu. Ale to bolo dieťa, ktoré malo 8 dní. 8-dňové dieťa. Teraz sa preneseme o 30 rokov ďalej na scéne, o 30 rokov prejdeme. A znova, prečo 30 rokov? To sú nie náhodné číslice. Veľakrát hovorím, že muž je dospelý alebo dozretý, keď má okolo 30 rokov. Vstupuje do služby. Čiže Ján má teraz 30 rokov a prečítame si z Jánovho evanjelia 1. kapitolu 19 až 23. Čiže Ján 1, 19 až 23. Toto je Jánovo svedectvo. Keď Židia z Jeruzalema poslali k nemu kňazov a levitov, aby sa ho opýtali, kto si ty? On vyznal a nezaprel. Vyznal, ja nie som Mesiáš. Pýtali sa ho, čo teda? Si Eliáš? Povedal, nie som. Si azda ten prorok? Odpovedal, nie. Povedali mu teda, tak kto si? Aby sme dali odpoveď tým, čo nás poslali. Čo hovoríš sám o sebe? Povedal, ja som hlas volajúceho na púšti. Vyrovnajte Pánovi cestu, ako povedal prorok Izajáš. Takže teraz sme sa ocitli, kedy Ján je už keď vstúpil do služby a sa ho pýtali, ty si Eliáš? Ježiš na jednom mieste hovorí, že pôjde v moci Eliášovej, ale prečo dali takúto otázku? No jednoducho, pretože Eliáš nezomrel. Viete, že Eliáš išiel do neba na tých ohnivých vozoch a Židia čakali, že predtým, než príde Mesiáš, príde Ján z neba, lebo on nezomrel. Potom tu bola druhá otázka. Ty si ten prorok, čo to znamená ten prorok? Ktorý prorok? Ten, keď prorokov bolo veľa. Keď Mojžiš odchádzal zo scény, tak povedal, príde po mne prorok, ktorého počúvajte. To znamená ten prorok. Ale nepovedal, ako sa bude volať ten prorok. A oni celé storočia hľadali správne, kedy príde doba, že ten prorok nastúpil na scénu. Čiže vidíte, že Židia dobre očakávali. A on im povedal, nie som ani Eliáš,
a nie som ani ten prorok. A pýtali sa, tak kto si teda? A Ján povedal, kde sme, ja som hlas volajúceho na púšti. A teraz, ako na to prišiel Ján? Viete, že otec mu povedal proroctvo, ale mal 8 dní. A ja ti dám tú istú otázku, aby sme pochopili aj vianočný príbeh. Kto si? Kto si ty? Skús sa seba definovať a budem na to odpovedať. Nemusíte mi teraz ešte odpovedať, áno. Ján nepovedal, čo cíti jeho telo. Ján nepovedal, že žijem samotársky spôsob. Byť sám je ťažký život. Žijem na púšti a som len sám, nič ma nečaká, len sám. Idú Vianoce. Nebojte sa byť sami. Ja som tiež teraz tieto dni veľa sám a teraz som úplne sám, iba psi sú so mnou doma. Tých som nehal doma teraz. Je to ťažké byť sám. Ale viete, čo ma Boh posilnil? Keď sa nechceš cítiť sám, zaoberaj sa svojim aktuálnym povolaním od Boha. A v momente odíde všetká prázdnota, v momente vstúpi z nebo na zem a necítim sa sám, necítim nostalgiu, necítim nič, lebo Božie kráľovstvo je živé a je aktuálne. Ján nepovedal, čo mu prebiehalo myslou aktuálne, ani nepovedal, že tá strava je biedna, nepovedal, no kobylky ste už jedli, budú kobylky sobotu? Namiesto grocha budú kobylky, dáte si kobylky. A dokonca nepovedal ani, že toho medu má dosť. Koniec koncom vždy prišli nejakí diví medvedia a zožrali mu med. Takže Ján si nekúpil v Kauflande med, ale koľko razy ani ten med nemal. Ján nepovedal, čo mu diktoval žalúdok. Nesťažoval sa, že som sám a žijem samotársky. Ale čo povedal Ján? Ja som hlas volajúceho na púšti. Teraz moja otázka. A ako na to prišiel? Lebo to hovorím aj ku tebe. Vieš ako? Že musí zaznieť k tebe Božie slovo. Ján čítal Izajáša, asi 40. kapitolu, 3. verš. Hlas volajúceho na púšti, pripravte cestu. A v tom momente, ako čítal tento odsek, Boh mu povedal, ty si ten hlas. Biblia nehovorí, či si pamätal, čo mu otec povedal, lebo jeho rodičia už nežili. Boli starí, keď splodili Jána, oni už nežili, keď bol na púšti, Boh vie prečo. Nevieme, či mu to otec povedal, ale keby mu to aj povedal, to, čo ti povedia rodičia, sa nestane tvojim životným krédom, iba na základe toho, že ti to povedal niekto, že toto by si mal byť, ale musí k tebe prehovoriť Boh. Ty si ten hlas volajúce na púšti. A ja hovorím, teraz budem hovoriť trošku o Vianocách, aby si ty vstúpil sám dobrovoľne do poslania toho, ktoré Boh má pripravené pre teba. Ako som povedal aj o Tomášovi, aj o Zdenke, že vidím, že oni sa stávajú pre ľudí príťažlivými. To je moje také bočné pozorovanie, nezameriavam sa tak na ľudí. A ako k tomu došlo? No nejakým životným štýlom, nejako, myslím si, že to bude jedna z vašich služieb postupne. Takže ak chceš porozumieť vianočnému príbehu, tak si musíš dať aj teraz otázku, kto si, ako sa definuješ. A tuto sa ideme povzbudiť, že Ján, totiž ako sa definuješ, tak vytváraš sebaobraz. Kto si? Ján Krstiteľ sa seba samého dal do zhody s Bohom. Nikdy nepochybuj o sebe, že si novým stvorením. Nikdy nepochybuj. To je základ. Nech prídu akékoľvek teraz ťažké chvíle, nostalgia, smútok a všelijaké spomienky. Ty máš rodný list. Čo je tvojim rodným listom? Vtedy, kedy si sa znovu narodil do Božieho kráľovstva. Opakujem, základ všetkého. Nikdy nepochybuj, že si Božie dieťa. Začal si od znova. Každý sme začali od znova. To staré bolo, a Boh povedal, že hľa tvorím nové. Čo bolo to staré? Možno to staré boli stále depresie, úzkosť, zadlženosť, pálené, melancholík, klebety, neviem, čo všetko tam bolo. A čo je nové myslenie? Súhlasím s Bohom, čo hovorí o mne a žijem teraz to, čo Boh vkladá do mňa a nežijem zo zlých spomienok. A toto ti dáva silu,
že viem povstať a výjsť z každej situácie. My ako kresťania by sme mali radi zázraky, ktoré sa zrealizujú do 30 sekúnd. Uveril som, zázrak, bomba, uveril som, mám to, po dlhoch mám a tak ďalej. Sú aj takéto zázraky, ale sú väčšina zázrakov, ktoré sa odohrávajú v našom živote, že postupne, ako my vstupujeme na nové a nové územia, že uzatvárame dobrovoľne s Bohom nové zmluvy, vydania sa jemu dobrovoľne, Boh stále viac a viac otvára požehnanie do tvojho života. Rozmýšľali ste niekedy o rozvode s Bohom? Veľakrát áno. Končím, mám toho plné zuby, odchádzam od Boha. Rozmýšľali ste niekedy o rozvode v manželstve? Aby som vás upokojil. Jeden z najväčších Božích mužov, ktorého mám veľmi rád, som ho teraz na videu videl, povedal, že my sme nerozmýšľali o rozvode. My sme rovno rozmýšľali o vražde. Že viete, keď poznáte moju ženu, a sedela prvej rade do celého sveta, že žiť s takou ženou, to sa nedá nehádať s ňou. A všetci v publiku boli uvoľnení. Takže rozmýšľali ste niekedy už o rozvode? Možno áno, ale my sme sa chceli pozabíjať rovno. My sme boli tak úžasní, ale Boh nás zmenil. A niekedy ľudia rozmýšľajú o rozvode s Bohom. Prosím vás, dneska ráno som si napísal, neviem, ako sa to presne definuje, ale deti prestávajú mať kontakt s rodičmi. To je jedno, ako sa to anglicky povie. Jednoducho deti, dospelí ľudia, ktorí majú okolo 30-ky, 40-ky, je módny trend, ktorý prichádza, že deti sa odstrihnú od rodičov, nechcú im ani volať, nechcú ich ani vidieť a nechcú ani počuť. To je šialenstvo toto. To je šialenstvo. Vždy bol rozdiel generačný, jak je svet svetom. Každá mladá generácia sa na svet díva ináč ako tá predchádzajúca. To vždy bolo, je aj bude. Ale toto je výplod, zase vidíte, kde ten svet speje, že oni nechcú mať s nimi nič. Ja teraz nechcem povedať, že akú bolesť spôsobujú rodičov, ale ja to absolútne nezastávam, možno aj preto, že už mám deti a vnúčence a to není do žiadnej melancholie, podľa mňa je úplne normálne, že keď volám niekomu, že mi zdvihne telefón. To je úplne normálne, ale nevyvolávam každé 3 dni alebo každých 5 dní, ako sa máte a či ste papkali a sú dospelí a tak ďalej, ale je normálne mať raz za čas aj nejaké vzťahy, nejaké stretnutie. Nenaskočte na toto. Toto je úplne chorá, démonská doba v tomto, lebo deti sa chcú cítiť slobodné. A zase to vychádza z modernej pedagogiky, ale možno inokedy o tom. Takže ten väčší v nás to potiahne. Ak si už aj rozmýšľal niekedy, že to vzdáš, veľakrát sú také myšlienky. Vzdám, viac do zboru neprídem, Bibliu odkladám do šuflíka, ten väčší v tebe to nikdy nevzdá a ten väčší nám vždy pomohol všetkým. Keby ten väčší nebol vo mne, tak ten menší, čo som ja, by to veľakrát už asi vzdal. Takže toto je veľmi dôležité. Nikdy nezabudni, že si novým stvorením a čo sú zákony viery. To som vám hovoril, že musíš veriť prv, než to dostaneš, ale nás ovládajú ešte aj iné zákony. Napríklad generačné zákony. Či veríš alebo nie, narodil si sa do nejakej rodiny a počul si, že vy budete vždy chudobní, nám vždy z hrnca vykypelo a my sme všetci takí len lacná pracovná sila. My sme nikdy nič nedokázali a nám nikto nič nedal zadarmo a všetko sme si museli zaslúžiť v zátvorke za socializmu, čo neukradneš, to nemáš. Áno, a tak ďalej. Toto ste možno počuli. Dokonca zbadáš na sebe, že nemáš ani moc dobrú mentálnu výbavu, lebo si sa narodil nejakému otcovi, nejakej mame. A toto sú dedičné veci alebo generačné veci a môžu to byť aj generačné kliatby, ale viete, čo ja teraz hovorím? Že Ján nie len, že rozpoznal z Biblie, že kto je a dal sa do súladu s Božou vôľou, ale poviem ešte ďalšiu vec k tomu. A tá ďalšia vec sa rovná takáto, že my sme jediné stvorenie na tejto planéte, ktoré vie hovoriť. Jediné. A to má význam, aj pozitívny, aj negatívny. Boh stvoril celý svet rečou, slovom. Povedal, stalo sa. Povedal, stalo sa. Povedal, stalo sa. A toto isté vložil aj do nás. Čiže my svojou rečou, svojimi slovami vieme tvoriť nové veci,
o ktorých sme presvedčení, že nám ich Boh dáva, ale ja sa musím dostať do toho súladu s Bohom, aby som vyznával to isté, čo Boh hovorí. Toto je fuška. Lebo väčšinou, ako keby si sa opýtali Jana Krstiteľa, povedal, ten oblek nie je najlepší. Viete, máte oblek z ťavej srsti a to jedlo som si nepredstavil takto. Ja by som chcel hamburgery, ako mal ten prorok, ktorému krkavce nosili. A keď mi to, Bože, nedáš, ja tu na nejakom mede nebudem a mám 2 košele na celý život, to nie je požehnanie, toto ja nehľadám. A on povedal, kto je. Som hlas volajúceho na púšti, lebo sa dal do súladu. A toto je moje životné poslanie. Takže my sme jediní vo vesmíre, šimpanz nikdy nebude vedieť hovoriť a nie si zo šimpanza, ani žiadneho prvouka, alebo ak sa to volá všelijako, náročky to zosmiešňujem, čo do nás byli, lebo to tak vypadá, že to tak mohlo byť. Nebolo to tak. Boh stvoril hotového človeka. Sú chvíle, kedy treba hovoriť a nie sa modliť. Môžeš sa modliť, že zodereš kolena a nič nedostaneš, ale prídu určité momenty, kedy Boh hovorí, že musíš hovoriť. Zákon Marek 11.23, kdokoľvek by povedal tomuto vrchu, zdvihni sa, hoď sa do mora. Nie kdokoľvek by sa modlil k tomuto vrchu. Na to prichádzame, že Boh povie do teba, hovor, prehlasuj to ty skrze tvoje ústa, že toto sa a toto zjednotilo s Bohom a ty toto prehlasuješ. Napríklad ten, čo som vám hovoril, to je John Austin, aby som vás nenažil napätí. Jeho manželke mala rakovinu pečene a doktori jej diagnostikovali posledné štádium a povedali, že to je koniec, za niekoľko dní je koniec. A ona hovorila, že cítila som sa hrozne celé mesiace. Šialenstvo to bolo. Ale našla som si niekde citáty z Biblie a deň a noc som ich opakovala. No, toto nám dá zabrať. Boh nežehna lenivým. Lenivie kresťanstvo. Mne sa to nechce čítať a ja na tým nebudem rozmýšľať. Zapnem telku. Zapnem počítač. Pozriem vizualizáciu. Budem hovoriť o vizualizácii. Vizualizácia nemá nič spoločné s vierou. Je to len súbor nejakých pohybujúcich sa obrázkov, ale to sú len idei. To není viera. Na záver budem hovoriť o tom. Dobre? Takže sú chvíle, kedy treba hovoriť napríklad, som silný, nezomriem a budem žiť. Bol som teraz na kontrole a jeden pacient tam bol a takisto má to isté, čo aj ja. Ja hovorím, čo si to? Hovorím, že dostáva výboje. Ale hovorím, že 4 dostáva, že také, že to tie nohy vyletia. A že to je strašné, že keby aspoň zaklopkalo dopredu, že si unavený, alebo že sedíš a zrazu 5 len tie nohy vyletia, že to je strašné niečo, že 4 za mesiac dostal už. Kardiostimulátor. A ja cestou hovorím, Dari, není to milo, že mne ak to dali, ja nemám nič. Museli to tam našrobovať, dali to tam a odtedy ja idem a toto ja, ale ešte nie som zdravý, ale musím to prehlasovať. Aj toto, že aj v tomto stave je dobré, keď už odchádzame s sestričkami, hovorím, že pán Huje, no však povedzte niečo nové. Musí prísť dopyt, lebo minule som povedal niečo a bál som sa, že ani krv mi nezoberete. A keď sme odchádzali, tak hovorí, že no čo, vidím, že ste takí spokojní. A hovorím, tak áno, som. Že no, vidím, že vy to z iného uhla pohľadu berete všetko. Ja hovorím, áno, môžem sa sťažovať, a môžem byť vďačný, že som samoobslužný, môžeš byť vďačný a nemusíš. A môžeš byť vďačný, že žiješ normálne. Nie je to úplne plnohodnotné, ale je to stále vynikajúce. Vyber si. A to z teba vyžaruje. A to nie je len tu. To vyžaruje aj tam. Že či si spokojný, alebo budeš len chodiť. Ale prehlasujem Božie veci, pretože nechcem tie pecky dostávať, nechcem iné pecky dostať, lebo už sme dostali pecky od života aj inde. Dobre, takže keď hovorím o správnom vyznávaní, to neznamená, že popieraš lekárskú diagnózu, ako niektorí, nie som chorý. Ale prosím ťa, len nehovor stále o tom, nehovor, že si stále chorý. Vyhlasuj Božie veci napríklad. Áno, o tom to hovorím. To neznamená, že doktorovi povieš, ja nie som chorý, tak ti povieš, že ste prišli na kontrolu. Ja som uzdravený, tak ti doktor povie, je uzdravený, on to tak hovorí. Bodka na revers, ťa pustia a viac sem neprídete, dovidenia, konečne máme pokoj od vás. Áno, to není popieranie faktov, ale prehlasovanie, že Božie slovo vstupuje s tvorivou silou a začína tam robiť svoju prácu. Ten väčší v nás je väčší ako rakovina, ten väčší v nás je väčší ako
démoni a tak ďalej. Teraz poviem, čo sa musíme učiť a čo sa nemusíme učiť. Čo sa musíme učiť? Musíme sa všetci učiť, aby som sa zhodol s Bohom o vlastnom sebaobraze. Nemám vlasy, nemám hento, nemám toto a tak ďalej. Sme na podobu Boha, nie šimpanza. Ani na podobu Arnolda Schwarzeneggera, či jak sa volá. Ani na podobu iných televíznych hrdinov. Som na podobu Božiu. Boh tvorí slovami. A teraz, čo sa nemusíme učiť? Všimol si, že ťa nikto nemusel učiť hrešiť, nadávať, žiarliť a hnevať sa? Nikto ťa to nemusel učiť a všetci to vieme dokonale. Keď nás chytí rapel, tak to ide samé. Toto sa nemusíme učiť. Nemusíš sa učiť, aby si počul v každej druhej rodine, no my sme len ty, len, a pozri sa, kto sme my, a toto sa dalo čakať, keď som si ťa zobrala, no a ty sa pozri na seba lepšie po toľkých rokoch. Zoberte si neveriaceho Tomáša. Ježiš prišiel medzi učeníkov, povedal, pokoj vám. Aj toto chcem povedať, pokoj vám do roku 26, nemajte strach. Je dôležité si to hovoriť, lebo strach sa stále, furt nejakými dverami do života chce prísť strach z niečoho. Pokoj vám. Povedal, dotknite sa, toto som ja. A jeden tam nebol, to bol Tomáš. Tomáš povedal, ak sa nedotknem tam, kde boli klince a nedotknem sa jeho boku, neverím. Prešlo 8 dní. Znova prišiel Ježiš. Už tam bol aj Tomáš. Odkadiaľ začal Ježiš hovoriť? Viete, odkadiaľ? Tomáš, daj sem ruky, dotkni sa ma, chyť sa mojho boku. A už nebuď neveriaci alebo veriaci. Čo vám tým chcem ukázať? Ježiš vedel, čo Tomáš hovoril, aj keď tam Ježiš nebol. Ježiš vie všetko, čo si povedal. A keď vie všetky negatíva, čo hovoríme, o čo viac počúva, keď sa dávame do súladu s ním. O čo viac je šťastný a spokojný, keď hovorím to, čo on hovorí. Preto hovorí, že blahoslavení, ktorí nevideli a uverili. Kto to je? To sú tí, čo nájdu odvahu veriť. Aj keď nič nevidia. Teraz je ďalšia otázka. Koľko to bude trvať? To je problém. Pretože Boh a viera fungujú mimo časopriestor a my to chceme vidieť podľa kalendára, hodiniek a budíkov. Lenže Boh je mimo a viera je mimo času. Pozrite sa, aj Abraham dlho videl nič, dlho videl len slabnúce a unavené, viac unavenejšie tela seba a Sáry. A potom prišiel jeden moment, kedy Boh povedal, teraz je ten správny čas. A narodilo sa im dieťa. Keď si v tomto móde čakania, svet sa ti smeje. Že čomu to veríš? Keď si v tomto móde čakania, tak ťa prenasledujú kvôli Božiemu slovu. Boh vám dáva právo si čítať slovo. Ja som študoval v Prahe, takže tam ja poznám v podstate české dejiny, viac reformáciu a protireformáciu. Zo slovenských tam viac menej nič nebolo, takže tu sa tiež určite niečo dialo, ale nie toľko, čo v Čechách. A viem, že po bitke na Bielej hore, teraz asi 1621, kedy prišli, kto to prišiel? Kto vládol v Rakúsko-Uhorsku? Rod, som zabudol. Kto? Habsburgovci, keď prišli, Habsburgovci zaviedli rekatolizáciu. A keď sa pozriete do histórie, tých minus už skoro 400 rokov, tak v podstate bolo zakázané čítať Bibliu ľuďom. Bolo zakázané a mnohí ľudia zomreli za to, aby dopravili Božie slovo k obyčajným ľuďom. My máme túto možnosť a všimnite si, všetko, čo máme, berieme, však to je normálka, ani to nečítame. Ako vy, mladí, keď poviete, ale to je normálka mať jogurt. Není to normálka. Není normálne mať jogurt na raňajky. To len my myslíme, že je to normálne. V našej dobe to nebolo normálne. Nemám 150 rokov, ani 380. V našej dobe nebolo normálne mať jogurt. V našej dobe neboli mnohé veci normálne, čo dneska považujeme ako za normálne.
Zákon viery, ktorý som mal, že je list vlastníctva, to je ty, kedy si sa narodil, a potom je zákon viery, Židom 11.1, že viera je podstatou toho, na čo sa nadejeme. Nebol si tam nikdy, ale vlastníš to. Mám kamaráta, ktorý sa v tomto veku, približne mojom, dozvedel, že vlastne nejaké pozemky na juhu Slovenska. Nikdy tam nebol, ale na katastri to je zapísané. A nikdy by sa tam nešiel pozrieť, keby mu niekto nepovedal, že je to tam napísané a patrí ti to, tvoj otec to zanechal. On pozrel do katastra, vidí a teraz tam chce nejakú, nechcem povedať, šopu, voľakú pajtu si tam chce postaviť, ale volačatka. Není to to, ale je to pekné. Nevedel o tom. A toto je isté, keď my nehľadíme do toho, čo nám v liste vlastníctva patrí a nečítame, čo nám to teda patrí. Veľmi prakticky. Si ženatý, to máš? Vieš to? Ak by si povedal, že nevieš, ten, čo stojí, tá, čo sedí po pravej strane, by ti chytila Bibliu a niečo by ti to pripomenula, že ty nevieš, že si ženatý, lebo muži väčšinou povedia, že neviem, že možná. Tak si alebo nie. Ako vieš, že si ženatý? No lebo ste to na úrade pred nejakou poverenou osobou úradne spečatili. Áno? Tak vieš, že si ženatý. Nemusíš hovoriť, že dúfam, že som ženatý. Bác jedna facka. Predpokladám, že som ženatý. Fuk druhá. Tak si ženatý alebo nie? Vieš to. Ako to vieš? No lebo si ženatý. A to je isté s listom vlastníctva. To je isté. Ako to vieš? No lebo to Boh povedal. Do takejto presvedčivosti sa my postupne dopracovávame. Čiže Boh ti dáva právo čítať Božie slovo a kľudne ho čítaj. Dobre, teraz sa dostaneme k tomu príbehu narodenie pána Ježiša. Lukáš 2, 1 až 7. Lukáš 2, 1 až 7. V tých dňoch cisár Augustus vydal príkaz vykonať súpis ľudu na celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď v Sýrii vládol Kyrenios. A všetci sa šli dať zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judska, do Dávidovho mesta Betlehema, lebo pochádzal z domu a rodu Dávida, aby sa zapísal so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým sa tam zdržiavali, nadišiel čas jej pôrodu. A porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo v útulku pre nich nebolo miesta. To slovičko do jasiel je jediná zmienka, z čoho sa dedukuje, že to bolo maštali, alebo to mohla byť jaskyňa, kde chovali zvieratá. Keďže tam bolo, jasle znamenajú, ako je válov pre prasce, tak pre hovedzí dobytok sú jasle. To je taká šikmina, kde im dáte seno. Áno, takže z tohto to vychádza. Zoberte si, to je zaujímavé, keď už Micháš hovoril, že Kristus sa narodí v Betleheme, tak mohli stále pozerať všetkých ľudí a on sa skutočne narodil v Betleheme, ale ako? Že tam prišiel, lebo Jozef pochádzal z Betlehema, Márin muž, tak sa tam išiel zapísať. Takže toto rozhodnutie padlo na politickom rozhodnutí cisára Augusta. Toto bol vynimočný cisár, ktorý zaviedol tzv. Pax Romana, to je rímsky mier. Bolo to nevydané obdobie mieru, stability, bezpečnosti a slobody cestovania. Možno niečo také, ako my máme v Európe. Vzhľadom k tomu, že sa mohlo slobodne cestovať, sa kresťanstvo veľmi rýchlo šírilo vďaka politickému rozhodnutiu. Keby ste sa pozreli na ďalšieho, asi Diokleciana, alebo ktorý to bol, ten zase nariadil, aby jeho obraz visel v chráme. Na Židia to samozrejme odmietli a pravdepodobne preto Pavel napísal 2. Tesaloničanom, že antikristovia budú chcieť byť uctievaní v chráme. To znamená, je tam portrét, ako my máme portrét prezidenta v každej triede a v každej úradnej miestnosti, on dal do chrámu portrét. To je Boh, ktorého budete uctievať. Židia sa postavili. A viete, čo je zaujímavé? Že ešte ten zákon nestúpil platnosť a ho zavražil niekto. Na tomto vám chcem ukázať, že nech politici sa snažia všelijako rozhodovať, aj dneska vidíme všelijaké trenice v politike našej alebo medzinárodnej, Boží plán sa aj tak uskutočne.
Vždy Boh sa nebude radiť ani so žiadnym najmocnejším prezidentom sveta, Boh sa bude riadiť podľa svojho harmonogramu. No a teraz sa ale na toto pompezné, slávnostné pozrieme z pohľadu tých manželov. Bol to absolútne obyčajný, nepríjemný, komplikovaný, ťažký deň. Nič za tým nehľadajte, to je všetko. Komplikovaný, ťažký, obyčajný deň, pretože bol čas pôrodu a nebolo ani kúsok strechy nad hlavou. Do toho si zoberte, že to bola sociálne slabá rodina. A to je všetko o Vianocach. Z ľudského pohľadu to je všetko. Že o niekoľko storočí sa z toho spravila slávnosť, sila a pompeznosť, tomu sa chcem teraz nejako venovať ďalej. Pozrite sa, je to ako orechy. My sme mali taký orech, z Maďarska dovezený, že rukou nemusel si kladivo mlátiť po ňom. Áno, si ho takto zmačkol a krásne 2 polky si vybral. Orechy dneska na vianočný stromček môžete dať ako ozdobu a orechy môžete rozbiť a to vnútro vybrať a použiť na lepšie účely ako ozdobu na stromček. A o tomto chcem povedať o Vianocach. Je to tá škrupina, to sú tradície a tá podstata, to je to jadro toho orecha. Pozrite sa, čo je tá škrupina. A tradície a náboženstvo. Prečo sa to ľuďom tak páči a prečo aj veľa kresťanov v tomto období zlyhá? Pretože tie zvyky sú veľmi silné, napríklad betlemské svetlo, doniesli sme svetlo do nášho príbytku. Alebo polnočná, ja vám poviem doteraz, to sú strašne silné spomienky. Mrzlo. Keď si dal frčku do ucha, ti išlo odpadnúť. O polnoci sme boli nastúpení. Pred kostolom pracovníci MNV, ktorí zapisovali, kto ide do kostola. O to sme boli hrdinovia, veci všetci. Áno? A teraz my sme mali organistu, ktorý mal krásny hlas. Kostol tme. A on začal taký mohutný úvod hrať na orgán. To sa triasli ešte sklene výplne. To sa triaslo. On začal od toho spievať a do toho začala hrať dychovka, Tichá noc, Svätá noc. To všetko plakalo. Ľudia, to sú také zážitky a na tomto vie náboženstvo chytiť ľudí. A to sme boli celí šťastní. Prišli sme domov o 2:00 ráno, o 7:00 už nás mama budila. Stávame do kostola a keď sme prišli z malej omše, tak až vtedy začínali Vianoce pre nás. Áno, už boli rezne a už sme vianocovali. No, keď to zoberete do takéhoto zboru, povedal, že tu nie je nič také pompezné, ľudia hľadajú pompeznosť. Ja vám dneska chcem povedať, že duchovnosť je v obyčajnosti, duchovnosť hľadajú vo všednosti. Tým nechcem povedať, že neexistujú krásne, veľké, pekné chvíle, konferencie, zhromaždenia a tak ďalej, ale celá duchovnosť je vždy skrytá v obyčajnosti. A toto bude moja kázeň. Dúfam, že ma dopočúvate, vy, ktorí ma počúvate, komentátori moji. Takže musím ich pozdraviť zase všetkých, áno, lebo majú veľkú radosť, mi robia, keď to tam komentujú. Nebudem hovoriť ani o komercionalizácii, prosím vás. Čo budeme hovoriť? Že prišiel Santa Claus na Coca-Cole, alebo že ideme bojovať proti tomu. Pred 25 rokmi v takýchto zboroch sa veľmi bojovalo proti stromčeku. A teraz tí istí, čo proti tomu bojovali, majú stromčeky. Ako sa vie ľudské chápanie zmeniť. Tí istí duchovní, ktorí proti tomu bojovali, ľudské tradície sú niekedy tak silné, že ani komunisti ich nevedeli poraziť. Áno, takže ja nehovorím, že oslavujte stromčeky, keď sa ti páči, maj stromček, keď sa ti nepáči, nemaj stromček. Je to lepšie ako Ramadán. Nie? Je lepšie, keď oslavuješ Vianoce, ako veľkú oktobrovú socialistickú revolúciu. Je lepšie, keď sa spieva Tichá noc, ako Internacionálu. Spievali súdruhovia. A my sme museli hrať na dychovke a oni spievali. Čiže toľko sa proti tomu bylo. Jadro celej kresťanskej zvesti je o Božom slove a Duchu Svetom. Ale si zoberte, Duch Svätý kam chce, tam veje. To, že sme sa my tu stretli a že úprimne si želáme, aby Boh pôsobil, ešte neznamená, že Duch Svätý príde. Naše zbožné priania sú zbožné priania, ale Duch Svätý si robí, čo chce. On je slobodný. A my mu chceme niekedy, keď ak si dlho čakáme, lebo toto nás učí, že musíte čakať,
A keď nevie prísť, tak sa mu snažíme pomôcť v predprogramovaní prejavmi. Niekde začnú plakať, niekde sa začnú smiať a myslia si, že už prišiel Duch Svätý. No, pre mňa nie je nič viac odporné, ako keď telesnými prostriedkami chceme budiť dojem duchovnosti. A ty sám cítiš, že to je ak handra v špinavom kýbli vymachaná a vôbec to nie je príťažlivé ani voňavé. A teraz o čo ide, o čom kážem? Aby z Vianoc nebol príbeh na 3 dní. Prečo je z toho príbeh na 3 dní pre ľudí? Lebo realita je iná. Prečo ľudia pozerajú film a rozplačú sa pri ňom? Oni sa vžijú do toho príbehu, ale sami cítia, že no, ale môj život je iný. Potom hodí jedno pivo do seba a život je o inom. Skončia 3 dní Vianoc a život je iný. Ale my hovoríme o Vianocach o niečom inom. Ježiš Kristus prišiel, robil divy a zázraky, povedal, alebo Ján Krstiteľ hovoril, že priblížilo sa nebeské kráľovstvo. On nepovedal, že novú cirkev zakladám, nový zbor, nové náboženstvo. Nebeské kráľovstvo je tu. Nebeské kráľovstvo vstúpilo skrze znovuzrodenie. Prejavmi nebeského kráľovstva je to, že si sa znovu narodil, že Ježiš vyháňal démonov a povedal, toto je nebeské kráľovstvo a ja chcem, aby vplyv nebeského kráľovstva v plnosti bol na zem skrze osobu Ježiša Krista. Ježiš potom vykonal všetko, zomrel, vstal z mŕtvych a ako človek išiel do neba. A povedal, že bude zoslanie Ducha Svätého a tým sa ukončila jedna etapa. Medzi týmto ukončením a jeho druhým príchodom, tam sme my. A zmysel kresťanských alebo Vianoc je v ten, že my sa musíme naučiť vstúpiť do tohto príbehu od Ježišovho skriesenia a vystúpenia na nebo a jeho druhého príchodu. Tiež povedal, čakajte. On príde znova ako král, bude vládnuť z Jeruzalema, bude najlepší politický vodca, naše politické strany zaniknú aj na Slovensku, nebudete pozerať ten parlamentný cirkus, kde sa bijú v Srbsku už aj u nás, áno, ale budete pozerať, že Ježiš povie niečo Jeruzaleme a my to automaticky prebereme, lebo bude 1000-ročné kráľovstvo. Ale ešte sme tam nie. My sme niekde medzi týmito 2000 rokmi a to znamená, že my hovoríme, ešte nie je koniec a my v tomto vstupujeme do Božích dejín. Anjeli povedali, že nebojte sa, keď Ježiš sa narodil, zvestujeme vám veľkú radosť. Ale pre Herodesa to nebola veľká radosť. Celý Jeruzalém sa otriasol, že král sa narodil. Ako král? Veď my milujeme cisára. My tu máme Herodesa, jeden despota väčší ako druhý. Herodes spozornil, celý ansabel vodcov spozornil, že aký král. A zase, kto ho rozpoznal? Obyčajný človek, keď hovorím pompéznosť alebo oslavy, sú v obyčajnosti. Bol tam obyčajný človek, ktorý sa volal Simeon a ktorý povedal, Spasiteľ je tu, môžem odísť nie do dôchodku, ale do neba. Bola tam Anna, nejaká dáma, 84-ročná, tá rozpoznala Spasiteľa. Ľudia, prečo ich rozpoznali? Lebo Duch Svätý bol na nich. Ja som napríklad o 3/4 na 10 tento piatok bez nejakého zaklopkania sa zrazu som sám doma začal modliť, že volá, kto chce spraviť niečo zlé v našom zbore. Volá, čo si chce spraviť zlé. Nevedel som kto, tak som sa začal veľmi intenzívne prihovárať, nech si nespraví zlé. A neviem kto. Ani to nejdem zisťovať, áno. Domodlil som sa, chcel som Tomášovi volať, chcel som ho vyslať niekde a potom nie, nechám to tak. Musím sa naučiť aj v tomto byť pokojný. Musím sa naučiť, nechám to tak. Dozviem sa v budúcnosti. Obyčajnosť. Obyčajní ľudia, chodiaci v Duchu Svetom. Čiže obyčajnosť tých ľudí, ktorí pre nich to bol obyčajný, ťažký, pracovný deň, kedy sa im narodil Ježiš, ľudia spravili, alebo aj Boh spravil Božiu slávu. A my z tej Božej slávy berieme silu do obyčajného života. Toto je odkaz Vianoc. Z tej Božej slávy bereme do všedného života.
kresťanstvo nájdi v obyčajnosti. Nový kresťan chce nájsť kresťanstvo v silných vyhláseniach, veľkých divoch a zázrakoch. Nech sa ich deje čo najviac. Ale väčšina kresťanského života spočíva v obyčajnosti a to je krásna tajúplnosť, ktorá robí z kresťanského života niečo fascinujúce. Že obyčajný deň sa vie premeniť na úžasný deň. Obyčajný deň pracovný, si dôchodca. Ty máš obyčajný deň, lebo si doma. Ty máš pracovný deň, ideš do roboty domov. To sú obyčajné pracovné dni. A Boh robí fascinujúce niečo skrze Ducha Svätého. Aj útorok o 16:45, kedy sa ešte nezlomil týždeň pracovný, môže byť fascinujúci deň. Sviatky? Niekto nemusí robiť tieto sviatky, niekto ich slávi. To je tvoja vec, ako to spravíš. Ako som spomenul, podľa mňa je to lepšie ako Ramadán alebo Internacionála. Ja som nech radšej sa spieva Tichá noc, Svätá noc, ako by nás muzeín zvolával k sviatku a pušku by si mal za chrbtom. Viete, že Ježiš sa narodil v Betleheme. Betlehem je dom chleba, prebehol tam aj príbeh Rút a Noemi. V Betleheme bol okrem iného pomazaný Dávid za kráľa. A Biblia hovorí o Betleheme, neviem, či Michášovi alebo Izajašovi, neviem presne, že hoci si najmenší medzi ostatnými júdovými mestami. Inými slovami, si moc príjmali na to, aby si bol slávny. To bola obyčajná dedina. No dneska, keď si zoberieš, že tam 25 000 ľudí a je to pod Palestínou. Vidíš, to vôbec není podstatné. Boh rozhodol, že vtedy, pred 2000 rokmi do Betlehema, zostúpi večnosť, dočasnosti, prelomí sa Božie kráľovstvo, Boh sa stal človekom, zanechal si ale svoju nepoškvrnenosť a takisto tú nepoškvrnenosť vkladá do nášho vnútra. Odkaz Vianoc. Oblúb si všednosť a obyčajnosť a v tom je duchovnosť. Obyčajné všedné dni. Ako som spomenul, Boh slávy není len na veľkých konferenciách. Boh slávy není len na veľkých napríklad uctievacích zhromaždeniach, kde sú tisíce ľudí a spieva slávna skupina. Aj tam je Boh slávy, samozrejme. Ale vieš, kedy je Boh slávy? Vtedy, keď ráno staneš a máš rozcuchané vlasy. Vtedy, keď si v pyžame, nenamalovaná, nenalíčená, vtedy je ten istý Boh slávy dostupný. Kedykoľvek je Boh slávy dostupný. Viete, čo je zaujímavé? Že už 400 rokov Boh k ľuďom neprehovoril. Čakanie nás napína. Aj my žijeme v období očakávania. Neviem prečo, ale Boh to robí tak, že naše čakanie to je ako napnutý luk. Stále je to napnuté a už máš niekedy dojem, že ak Boh nezakročí, ak nepríde, tak ja to už nevydržím. Poznáme to všetci, ja myslím, že velice to poznáme, áno. Ale keď Boh mierí niekam, on je presvedčený, že tam, kde mierí, tak to trafím. Keď povedal, že to bude v Betleheme a vtedy, tak to bolo v Betleheme a vtedy. A nepýtal sa na to žiadneho politického vodcu. Božie kráľovstvo vždy bude mať konečné riešenie alebo rozuzlenie. Hoci politici by zo seba chceli zhodiť to jarmo zo Žalmu 2, by povedali, že prečo sa národy búria, my nechceme tohto, ten nám nebude kafrať to, čo je tu desatoro, čo je morálka, není morálka, my to vidíme takto, my sme to v našom klube poslaneckom takto zhodnotili a bude to takto. Boh povedal, nie, vážený, ja sa nebudem baviť s vami o tom. Boh má konečné slovo. Keď to už nikto nečakal, prišlo potešenie. Potešenie anjeli, Simeon, Anna. Herodes sa tešil tiež po svojom. Na tomto vidíte, že politickí predstavitelia, oni sa tiež vedia tešiť. A do televízie vám vedia, kde čo povedať. A na toto ľudia naskočia. Ako veľmi veľa rozpoznania potrebujeme aj v súčasnosti. Veľmi veľa. Lebo tak je to čím ďalej aj ten konflikt. Tak je to spletité, zamotané, zahmlievané, že v tomto sa vyznať, to si hovorím, Pane, koľko razy ja som v koncoch. Ja som v koncoch. Ale v jednom som nie v koncoch. Nech sa to nerozšíri a modlím sa, nech to skončí. Toto je biblická modlitba. A to sa môžeš modliť. Teraz čakáme druhý príchod a je to ťažký tréning. Zoberte si, panny čakali na ženicha. Koľko z nich pospalo? Všetky.
Všetkých 10. Akurát sa niektoré zobudili a mali olej a niektoré povedali, že no aj nám dajte. On je povedal, počkaj, už nie nikedy. Dajte aj nám, lebo Ježiš prichádza. Choďte si kúpiť. No dobre, ideme sa modliť, idem si to dať na poriadok život, idem si dať, áno, Pane, ďakujem. A už odišli, už je neskoro. Ježiš hovorí, buďte pripravení. Neviete, že prídem ako zlodej v noci. My to stihneme, keď on príde. Nestihneš to. Pretože to bude ping a je to. Nestihneš to. Nestihneš sa pozrieť ani do zrkadla, ani si uvedomiť. Preto to Ježiš hovorí, všetkých 10 pospalo. Všimnite si, aj nám to robí problém, preto chodenie do cirkvi je veľmi dôležité, lebo vie zaspať aj kazateľ, vie zaspať presbyter, vie zaspať aj radový člen, aj 50-ročný, aj dvojročný kresťan. Všetci vieme zaspať. Všetci sa vieme unaviť. Dokonca Biblia hovorí, že mládenci ustávajú. Ustávam očakávania, toľko si sa modlil, toľko si vyznával, toľko si prosil a nenáplňa sa to, čo to znamená, že si sa unavil a zavrel si knihu. A znova príde ten, ktorý je väčší v tebe a povie, hej, znova je čas, vyfúkni prach z toho, ideme do toho. Ten väčší, ktorý je v tebe, je garantom, samozrejme, keď ja a ty budeme spolupracovať. Prenasledovaná cirkev sa modlí ináč ako my. Lenže potom máte morbidné kresťanstvo, že poďme trpieť, aby sme sa modlili. To tiež nie je dobré. Ale je dobré, keď netrpíme a vieme si zachovať vitalitu. Není jednoduché byť to som, že usilovný. Keď ti niekto povie, že nájdi si 40 veršov z Biblie, už vtedy mám voľakú hmlu pred očami, že a kto by to hľadal? Potom, že si to napíš, no to by som ešte spravil. A potom tá vernosť. Každý deň to vyznávaj, modli sa. Ale už som to robil toľkokrát. My máme strašne veľa ale. A viete, čo je za tým? Lenivosť. Duchovne lenivý človek nedostane toho veľa z Biblie. My máme radšej vizualizáciu, kecanie, telefonovanie, to nám ide. Takmer nikto nečakal Ježiša. A dneska to isté. My nechceme tohto kráľa. Dneska celý svet hovorí, že nechceme tohto kráľa. My nechceme tohto jediného. My chceme také kresťanstvo, aké New Age. Všetci sú bohovia, všetci majú pravdu. My nechceme tohto. A naviac to je zo Židov. Absolútne nie. My chceme palestínskeho Boha. My chceme arabského Boha. My chceme vatikánskeho Boha. A juhoamerického, to je sociálny demokrat. Áno, juhoamerický Boh. Áno, že prv nám dá naje všetko, ako Vlado Lenin sa postarajú o nás a potom my budeme aj veriaci. Ľudia stále vykrikujú, že takéhoto nechceme, takéhoto si nepredstavujeme, ale my sa musíme naučiť takéhoto. Vážení, viete, čo je zaujímavé? Biblia hovorí, že pred ním raz klaknú všetci. Ja som rád, že si sa naučil už teraz klaknúť pred Bohom, ale viete, čo to bude, keď budeš vidieť, že pred Bohom bude klačať Stalin, Lenin, Mao Tse-tung. Budú klačať pred Bohom. Bude klačať Putin, bude klačať Zelenský, bude Ursula von der, všetci budú klačať pred ním. To není vyhrážka, ani škodoradosť. To je holý fakt. To je holý fakt. A vieš, čo je lepšie? Že my už teraz sa učíme zložiť telesnosť, klaknúť pred ním a povedať, nech sa deje tvoja vôľa, ako v nebi, tak aj na zemi. Teraz si povieme niečo o nasledovaní Ježiša Krista, čiže ten vianočný príbeh som tu ukončil nejako. Teraz poviem, že my sme na tej osi medzi jeho odchodom do neba a druhým príchodom. V Biblii je napísané 1. Jánovej, že on prvý miloval nás. Iba preto ho máme radi aj my. A tuto vám chcem povedať, hľadajte toto. Toto je gro kresťanstva, tvoj zážitok, že Boh ťa má rád. Bez tohto nehľadajte Boha. Lebo to budú... Prikázania sú, 10 prikázaní, sú aj prikázania. Ale bez tohoto, že vieš, že Boh ťa má rád, nič z toho dobre nebude.
Rímanom 5.6 je napísané, keď sme boli bezmocní, zomrel za bezbožných. To znamená, on nebol reakciou na moju akciu, ale moja akcia bola reakciou na jeho akciu. No teraz som to múdro povedal. On, jednoduché evanjelium, že? Na to musíš na fakultu ísť. To som nechcel takto, ale takto. Takže on prvý spravil a ty príde, že on mi už vopred odpustil a ja som to až teraz zistil. Kedy som to zistil? Ja som 6 mesiacov som chodil do zboru, to je môj zážitok, ale ty ho budeš mať iný. Toto je len môj zážitok, ale Boh s každým jedná ináč. A som povedal, mne je horšie, ako keď som chodil do kostola. Ja som potreboval zažiť, že moje hriechy sú odpustené. Ja som to nepotreboval počuť, ani vyznávať. Ja som to potreboval zažiť. Tu začína údiv, tvoj údiv, že je toto možné, že mne Boh odpustil. Údiv, že ty človeče, to by som nepovedal. A teraz prečo? My potrebujeme zažiť jeho moc na sebe, aby si zistil, že si kúpený krvou Ježiša Krista. Čo to znamená? Biblia hovorí, nie ste sami svoji, ste vykúpení za veľkú cenu. To jest, už sa nebudem rozhodovať tak, ako keby Boh neexistoval. No mnohí kresťania sa ešte roky rozhodujú, ako keby Boha nebolo. Už sa nemôžeš rozhodovať, lebo si kúpený a si v údive, že on mi odpustil hriechy a že mne odpustil. A toto sa vôbec dalo odpustiť. Boli na lešení takí ľudia, ktorí opravovali niečo a skoro padol z lešenia jeden chlapík. A druhý mu hovorí, bola by ťa škoda. A on hovorí, mňa by bola škoda? Veď som dostal 25 rokov. Vieš, čo som spravil? A ten druhý mu hovorí, ja viem. Zabil si svoju matku. Ja viem, čo si spravil, ale bola by ťa škoda. Lebo si večný, lebo Boh ťa má rád. Zrakli sa všetci chlapi a tam začala bohoslužba. Lebo mu niekto dal pocítiť, že hoci zabil vlastnú mamu, že on je tak vzácný v Božích očiach, on hovorí, čo keby som padol ja z lešenia, ani pes neštekne po mne. A on povie, nie, ty si tak vzácný. A všetci prestali robiť, sadli si a začali sa vyprávať o Bohu. Si tak vzácný, len to musíš zažiť. Musíš to zažiť. Pýtaj si to od Boha. Bože, daj mi to, lebo bez toho to sa nedá ísť. Kresťanstvo bez toho to nefunguje. Je z toho buď zákonníctvo alebo farizejstvo. Zákonníctvo hovorí, musím, nesmiem ísť. A farizejstvo, no, je to zlé, ale stále nájdem niečo, že je tu veľa horších ľudí ako ja. Ó, Pane, haleluja. Farizejstvo je toto. Vždy nájdeš horších ako si ty a ideš ich poučovať. To je farizejstvo. Musíš to zažiť. Pýtajte si to. Nie ste sami svoji. Totiž, na čo žijem? O tom sa rozhodlo už na kríži. Na to človek príde, že na čo žijem? Ja som myslel, že budem šofér celý život. A som všetky presvedčoval, že konečne. A Boh hovorí, nie, budeš robiť toto. No mne sa nechce. Na čo žijem? Na čo si tu? Vieš, na čo? O tom je už rozhodnuté. Keď budem povýšený, všetkých pritiahnem ku sebe. Keď budem povýšený, všetci zbadajú, že to bol Mesiáš. A toto ťa musí scúcnuť a musíš tam prežiť objatie, ako Mária, keď povedala, že ako sa to stane. No obopne ťa Duch Svätý. Duch Svätý zostúpi tak, že si z toho pav. Toto treba zažiť. Teraz nenaháňame zážitkové kresťanstvo, ale budem na záver hovoriť o umeleckom kresťanstve, lebo to je postavené na idei, kdežto kresťanstvo biblické je, že Pavel išiel do Damašku a bš. Kto si? Kto si? Hlas mu povedal, zase hlas. Viera začína z počutia Božieho hlasu. Ja som ten, ktorý ti leží v žalúdku. Ja som ten, ktorý vstal z mŕtvych. Pavel sa už nepýtal, ako to, že si vstal z mŕtvych? Lebo ten, ktorý vstal z mŕtvych, hovorí, ale mŕtvy nehovorí. On vedel, že je to niekto, kto vstal z mŕtvych. A mu hneď povedal, Pavel, choď do Damašku a za 3 dni ti poviem, na čo si na tejto zemi. A odmlka. A
A tento istý zavolal ďalšieho a povedal, choď tam do ulici priamej a špecifikuj mu to a potvrď mu to, čo asi tuší. Pavel, tvoje poslanie je byť apoštol pohanov. Čo povedal? Príjmam. Boh sa nedíva, koľko toho máš. Boh sa díva, či mu to dáš. Boh sa nedíva, či máš veľa, málo alebo nič. Či vieš dať toľko, ale ako my často hovoríme, keby som mohol dať, tak rád by som dal do cirkvi. Tak rád by som... Nikto sa ťa na to nepýtal. Môžeš mať toľko to, ale či mu to vieš dať celé. Toto je náš problém. Musíme znova zažiť, že on to dal celé. Na kríži, predstav si, koľko razy, keď sa dotknete niekoho, ako sa obraňujeme. Počúvajte, on bol nahý. Priklincovaný. Dusil sa. Ja viem, čo je sa dusiť z nedostatočnosti srdca. Ja viem, čo to je za strašnú smrť. Keď ti voda stúpa a srdce už máš zaliaté niekde potadiaľto. Ja viem, čo to je, lebo som to prežíval. Strašné niečo. Do toho na teba plujú, do toho je tma, všetci démoni povedia, zíď dole, veď ty to môžeš, veď prikáž anielom, môžeš zostúpiť. My vieme, že to môžeš, prosím ťa, už zostup. Ježiš povedal, nie, ja musím zomrieť. To je moje poslanie. Stal som sa človekom, ale som bezriešný. On prvý. Rímanom 8, 37, 39. A o toto sa nesnažte, pokiaľ to nemáš. Toto. Nájdite a prečítajte. Rímanom 8. 37, 39. Toto všetko však víťazne prekonávame skrze toho, ktorý si nás zamiloval. Som totiž presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstvá, ani prítomné, ani budúce veci, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nebude nás môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Ak toto nemáš, tak si počkaj na to. Veľakrát sa nám stane, že radi toto vyznávame, ale stačí, že sa niekto nemôže oženiť alebo vydať a hop po neveriacom. Stačí, že ostaneš sám, ste sami, to nie je ľahké. Skončím s vierou, Nie. Toto nie je tak ľahké žiť, toto čo je. A počkaj si na to, nech to Boh vloží do tvojho vnútra. Evangelium, alebo Vianoce, keď hovoríme o tom, je o tom, nehovor tak, že mňa nič neodlíčim. To mnohí hovorili, nič neodlúči a už sú vo svete. Mňa nič tak ľahko neodlúči od Boha. Nie, to nehovor tak rýchlo. Radšej si počkaj, či to je pravdou v tebe. Radšej si počkaj. Ale Boh to vkladá, tak si to radšej pýtaj. Pavel bol tak presvedčený, že ani neškrkne so mnou. A keď to Pavel hovorí, to znamená, že sa to dá. To znamená, že to môžeme aj my prijať. Nesnaž sa nasledovať Krista, ak sa necítiš byť ním milovaný. Nesnaž sa ani o to. Pýtaj si prv toto. Aby som prežil, že Boh ma má rád. Prečo? Že bude z toho zákonníctvo. Biblia niekde hovorí, že Kristus vo vás. Preto v žalmoch je napísané, že očakávaj na Hospodina. Viete, čo je zaujímavé? Žalm 8. Čo je človek, že na neho pamätáš? Učinil si ho málo menším od anielov. Korunoval si ho slávou a cťou. To si ty? To si ty, keď budeš očakávať na Boha. Viete, čo je očakávanie na Boha? My mu chceme pomôcť. To sa učíme, keď sa tá strúna napína. My sa učíme čakať na Boha, ale počúvaj, Boh sa učí čakať na nás. Už si zistil, že koľko razy si povedal, Pane, toto si 20 rokov čakal, koľko moja žena sa načakala, dokiaľ mne niečo došlo. To sú roky. A sa chytá, že konečne ti to došlo. A mnohé mi ešte nedošli. Teraz nie je poštou. Nemusia ti dojsť kvôli tvrdohlavosti, ješitnosti, alebo jednoducho není to odomknuté ešte, není kľúčik na to.
Ale keď ti dojdu, napríklad keď zbadáš, ako jedna žena trpela, ty si to povedal a myslel si to takto. A keď ti ona povie, čo to s ňou robilo, tak tedy máš orosené čelo. Povieš, ja som to tak nemyslel, no ale takto to účinkuje na druhých. My väčšinou povieme, ale ja to tak necítim. To je tvoj problém. Nie. A túto učíme sa meknúť. Teraz nemyslím na mäko vajíčka, ani mäkká ideológia, ale učíme sa, aby naše srdce nebolo z kameňa. Čiže koľko Boh čaká na teba, aby si ďalší krok povedal, toto ti odovzdávam, Pane. A preto chodíme do cirkvi, preto stále kráčame na tej ceste, aby sme z Božej milosti vstúpili do večnosti. Láska, nasledovanie začína, mám odpustenie hriechy. Ak mám odpustené hriechy, tak chodenie s Bohom už prestala byť idea. A už je to skutočná realita. Idea Vianoc je o tom, aké je to úžasné. Jezuliatko, bambuliatko, dieťatko. Počúvajte, on za chvíľu je veľký muž, ktorý vydobil všetko, ale to sa tak milo robí, to dieťatko, lebo ty robíš s ním, čo chceš. Koledy, pečené, varené, ochutené, nedochutené, všetko možné okolo toho. Je to potom do toho rozprávky, filmy, romantika, neromantika. A to sú Vianoce úplne taký ošiel, je to tak akoby pekné, ale to je idea. Ty zistíš po 3 dňoch po Vánocach, že s tvojou realitou to nemá nič. Kdežto to, čo spomínam, chodenie s Bohom prestáva byť ideou, prestáva byť túžbou. Nie, každé prianie tvoje je vedenie Duchom Svätým. To je len tvoja idea. To je tvoje zbožné prianie. A my sa musíme naučiť, čo je zbožné prianie a čo je, že duch prešiel ako rentgen cez teba. Preto sa oplatí ísť a naučiť sa. Jeden mladý muž išiel za jedným veľkým Božím služobníkom, aby ho naučil byť veľkým človekom. Mnohí biznismeni chodili za týmto človekom. Nauč nás, lebo chceme, aby sa nám to rozvíjalo dobre. On dobre, naučím vás. A tento starý, skúsený chlap, už som vám to možno hovoril, viete, čo spravil s tým mladým? Že ho chytil a dal mu vodu do vane s vodou ho strčil. Vytiahol ho. A on myslel, že je koniec. Potom ho druhý raz dal. Vytiahol ho. A tretí raz ho dal tak, že sa už skoro topil. A potom ho vytiahol, tretíkrát, a mu povedal, ak chceš byť, ako si chcel, akú túžbu si mal sa posledný krát nadýchnúť. On hovorí, že strašnú. Tak keď budeš takto pristupovať Bohu, všetko to siahneš. Ako posledný nádych. Keďže vďaka Bohu nemáme žiadne prenasledovanie, ideme Bohu, chce sa mi, nechce, dá sa mi, nedá, mám túžbu, nemám túžbu, mám náladu, nemám náladu. Toto si treba vypestovať, čo som hovoril. To si musíme pestovať krok za krokom, aby tá túžba bola taká, ako túžba po poslednom nádychu. Takže naše túžby, nálady, motivácie, zoberte si, to je jeden chliev. Znie to šokujúco. Aj to najkrajšie, čo vie človek vyprodukovať, keď Boh dá na to rentgen, tak vidíte, že to je len o egu človeka. A Biblia to hovorí, že to je nečisté rúcho. Stadiaľ to sa má hovoriť pravda, ale jeden preklad hovorí, to je ešte drsnejší, že to je ako handra pri krvácaní ženy. Znie vám to odporné? Je to v Biblii. Viete, prečo to tam je napísané? Aby nás to šokovalo. Že takýto je človek. Toto si ty a ja bez Krista. Viete prečo? Lebo my sme romantici. O sebe ale. Nie k druhým. My stále o sebe snívame, aký sme úžasní. Je to síce zlé, ale predsa to není také strašné. Že? Všetci to máme. Není to až také strašné. No skutočnosť je horšia, než to vypadá. Som minulý týždeň hovoril a myslím, že dneska to môžem aj potvrdiť. Čiže sme romantici, ale skutočnosť je horšia. Keby Vianoce ľudia trošku viac prežili ináč ako ideu, tak začínajú si pripúšťať, že potrebujem evanjelium. Potrebujem ja evanjelium. Aby povedal, áno, ja potrebujem nie koledy a perničky a neviem čo všetko, ale ja potrebujem Krista. Ja potrebujem s ním uzavrieť zmluvu.
Kde je problém? Nebudem to tu rozoberať. Pedagogika v súčasnosti, má to rôzne názvy, som pozeral. Pedagogika, preto ju aj kritizujem stadiaľto, vychádza z takéhoto faktu. Deti sú dobré, spoločnosť ich kazí. Biblia hovorí, že dedičný hriech robí skazenosť. Úplne iné východiskové body. A na tomto sa to celé rozdeľuje. Dedičný hriech robí skazenosť človeka. Aj keď pripustí, že partia kazí, dobre, ale nechcú robiť nič s dedičným hriechom. Často počujete od ľudí, že všetci sme milovaní, Boh nás má rád. Šťastie je to pravda. Ešte viac povedia, milovaní sme takí, akí sme, aj to je pravda, keď to hovoríš v pokáni. Všetci sme Božie stvorenia, čo má Boh rád, ale nie všetci sme Božie deti. Božie deti sú iba tí, ktorí sa preto rozhodli. Chcem vám povedať, aký je rozdiel náboženstva alebo idei od skutočnosti. Prebehlo na sociálnych sieťach video, kedy jedna žena, ktorá bola v rozvodovom konaní a jeden muž, ktorý bol tiež v rozvodovom konaní, v pôvodných manželstvách boli v takom veľkom objati a niekto ich natočil na mobile, ako premietali to na veľkej obrazovke. A potom vidie to, má niekoľko sekúnd to video, ona zdesená, že to vidí celý svet, stratila kariéru, všetci jej píšu tam rôzne veci, napísala po niekoľkých mesiacoch mlčania, kde to tu mám, že buďme k sebe tolerantní, nebuďme tak závislí. To je pekné, ale ani náznak sebareflexie. Boli tam jej deti na koncerte. A oni vedeli, že mama je ešte vydatá a tento druhý je ešte ženatý s druhou. O tom to vám hovorím. Ľudia a povedia, že buďme tolerantní. Ja som za tolerantnosť. A akí sú ľudia zlí? Sú zlí. Ale ľudia si ani len nechcú pripustiť, že moja milá ešte si bola v jednom vzťahu a už sa objímaš druhým. Toto nesmieš ani povedať, lebo si netolerantný. Ale Biblia to takto hovorí. Že ma deti opustili, no dobre spravili. A títo ľudia budú ti povedať, sme milovaní, milujeme sa, hovoríme o tolerancii, teraz v sviatky všetci politici sa budú predháňať, ako, aký by sme mali byť, lenže oni vychádzajú z tej pedagogiky a nie z logiky evanjelia. Milovať Boha totiž pre hriešníka je nemožné. Darmo budeš niekomu hovoriť, že staň sa kresťanom, rob toto. To je nemožné. Pokiaľ cítiš, že máš v sebe hriech nevyznaný, že si není zmierený s Bohom, to sa nedá proste. A keď vám idem nabúrať ideu Vianoc, tak poviem, Pavel bol vo väzení a povedal, radujte sa. Keby to bola idea, tak by povedal, no síce som naštvaný, nadávam na všetkých, ale keď budem raz vonku, budem sa radovať. Pavel v okolnostiach zlých povedal, že radujem sa. A na tomto vidíte, že to nebola idea, že to nebolo umelecké kresťanstvo, ale bola to skutočná realita, lebo Pavla to neobyšlo ako rýchlik, ale Pavlovi sa to usadilo v srdci. Nasledovanie Krista je poprvé osobný zážitok, po druhé učeníctvo. To znamená, že všetci máme, alebo chceme mať nejakú dynamiku rastu. Efežanom 3.18 je napísané, že buďte zakorenení v láske a upevnení. Tak toto poviem a už idem na poslednú stranu. Čo je to zakorenený v láske? No život prichádza z koreňa, z viniča. A upevnený v láske. Kedy zažívaš svoju stabilitu? Keď budeš prežívať, nie sa to naučí, že Bohu na tebe záleží. Keď budeš prežívať, že Boh vchádza, idem o sebe hovoriť, aby sa vám to lepšie počúvalo, že zistím, že Boh vchádza do mojich pádov, do mojich zlyhaní, do mojich bojov, on tam je so mnou, ja mu to môžem povedať a on mi dáva nádej, nezatracuje ma, druhý by ma už zakopal po čiernu zem a Boh mi povie, neboj sa, zvládneme to spolu, poď. Dokonca niekedy mi Boh povie aj tvrdé napomenutie, tedy sa ježím, ako aj ty možná, áno, lebo sa ti to nezdá citlivé, pretože som romantik a hlavne ku sebe, áno, Boh mi dáva výzvy, Boh ma napomína. A ako vieš, že som stabilný, že aj v tých najťažších momentoch je so mnou? Vtedy, keď som v Bratislave, aj teraz, keď idem na kontrolu, je v človeku určité pnutie. Nikdy nevieš, aký krvný obraz máš, lebo takto vypadáš dobre, ale musíš nadstaviť ruku a keď začne tiecť, tak potom oni to všetko rozoberú na drobné a ti povedia, že to alebo to.
A tam skončia idei. Čiže vtedy veľakrát nemám silu sa modliť alebo čo, ale viem čítať Bibliu. Keď som v takomto napnutí, tak vtedy sa modlím. Vtedy sa neviem sústrediť, keď mám obrovské napnutie, že čakáš na výsledok a nevieš, čo bude. Teraz nemyslím tieto moje štandardné kontroly. Nečakáme na umelecké prevedenie. Umelecké prevedenie je napríklad, niekto spieva o láske, ale je v 3. rozvode a bude v cirkvi spievať o láske. To je idea. To je idea. To není kresťanstvo. Igen. Kološanom 3, 1 až 3, a to už bude snáď asi posledné. Kološanom 3, 1 až 3. Ak ste teda boli spolu s Kristom vzkriesení, hľadajte to, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Myslíte na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Lebo ste umreli a váš život je skrytý s Kristom v Bohu. Ďakujem. Takže to prvé je, ak nezažíva, že si Bohom milovaný, nesnaž sa viacej. Pýtaj si toto. Nedá sa bez toho. Ty musíš mať osobný zážitok. Aký? Nie taký, ako ja popisujem, že ja som mal. Ty ho budeš mať originálny, kto si ty. Musíš zažiť, že Boh ťa má rád. A vtedy to začína ešte len. Druhá vec je, že myslíte na to, čo je hore. No pýtam sa vás. Posunuli ste sa aspoň o 2% za tento rok? Niekto myslí, že nie, ja myslím, no je. Ja si nemyslím, ja to viem. Že väčšinou myslíme, len čo sa ráno zobudíš a furt myslíš na veci dole. Robota, deti, rybací šalát, majonéza, vínečko, prípiteček, zápiteček, neviem čo všetko, áno, televízor, filmy, na toto myslíš, ešte tam utekám, ešte tam, mohol by si sa modliť, ešte tam idem, radšej ako tetu pozrieť, ešte niečo upečiem, človeka bude to vždy strhávať, viete prečo, lebo sme na boisku. Takže vôbec to není tak, že sme uverili a myslíme na veci hore. V tomto sa musíme všetci trénovať a nech nám Boh v tom pomáha, aby sme v normálnom, štandardnom, všednom živote vedeli myslieť na veci, ktoré sú hore. No, tak teraz poviem niečo o vizualizácii a imaginácii. Predstavte si, dal som otázku umelej inteligencii. Lapa 1. Ako som zvedavý, čo mi povieš. Prv som dal vizualizácia, odpovedal mi, hovorím, no dobre, a potom som dal imaginácia. Vieš, čo ti mi napísal? Výsledok, že tak, ako ste sa teraz pýtali aktuálne na vizualizáciu, tak vám odpovedal, on okamžite vedel, že som sa ho pýtal teraz niečo. Tak vidím, že už tie programéria nemakajú. Takže čo je vizualizácia? Nevieme sa jej vyhnúť. Dneska bez obrazoviek už ani auto nejde pomaly. Je tak? Mobily, televízie, firmy, počítače, nejde to. Čo je vizualizácia? To je to, čo vidíš fyzickými očami. A vytvára to v mysli predstavy. Ale to není imaginácia, to je taký názov. Imaginácia, aj umelá inteligencia mi potvrdila, len som to chcel definovať lepšie, znamená vidieť neviditeľné. Tak toto je úplne biblické. Keď budeš vidieť neviditeľné, vtedy sa pohneš. To je tvorivý proces. Oral Roberts napísal tú fascinujúcu knihu Vidieť neviditeľného. A týmto to ukončím. Pozrite sa, Mojžiš videl neviditeľného a preto sa odhodlal na neuskutočniteľné, lebo videl neviditeľného. A vidieť neviditeľného nás zmení z koktavého, váhavého, neveriaceho muža vo výrečného, pevného a pomazaného. Kedy dojde vidieť neviditeľného? Čo sa stane, keď vidíš neviditeľného? Boh sleduje toto, aby ťa zlomil, ale nie násilne. Zlomil Mojžiša a zlomil aj Orala Robertsa. Oral Roberts zomieral, neviem koľko mal rokov, na nejakú chorobu, tiež mal 16, 17 a jeho otec bol kazateľ. A jeho otec sa modlil pri posteli, plakal. Viete, čo ho obdivujem? Že on neplakal, uzdrav ho. Ale on plakal, aby mu dal večnosť.
Lebo Oral Roberts povedal, že jeho nezaujímajú tie dristy cirkevné, celé detstvo ste mi pokazili, musel som chodiť do zboru, mňa to nezaujíma, ja to nebudem počúvať, ja chcem žiť. A v jednom momente, keď videl otca, ako plače, tvár otca sa stratila a nastúpila tam tvár Ježiša. A to ho zlomilo. V momente začal vyznávať hriechy, nahlas, nehanbil sa. Zrazu mu ukázal všetky hriechy, vyznal hriechy a to ho zlomilo. A tedy povedal, Pane, celý tvoj. Ak ma uzdravíš, celý život ti budem slúžiť. Okrem iného postavil to obrovské stredisko, ktoré má 20 budov a čo ma fascinovalo, modlitebnú väžu, ktorá má 60 metrov výšku. To je také niečo ako Dávid, keď preniesol stan uctievania do centra Jeruzalema, tak toto zmenilo Orala Robertsa, toto zmenilo Mojžiša a poviem, iba toto zmení aj teba. To znamená, že musí prísť zatrasenie do hĺbky duše. Nahlas kričal o milosť Bohu. Celý sa odovzdal Bohu a dokázal nemožné. Obeta lásky je, viete z čoho? Z vďačnosti, nie z nutnosti. Som vám už hovoril, Boh sa ťa nepýta, koľko toho máš, ale či vieš dať všetko. A na záver, my môžeme krmiť telesné túžby a môžeme krmiť duchovné túžby. Biblia popisuje jedné i druhé, ale čas nám už ušiel. Takže čo máš krmiť? Telesné túžby je hnev, žiarlivosť, nenávisť. To sú telesné túžby. Ale sú telesné túžby aj čisté, napríklad manželský sex a spánok. Niekto povie, to ani spať nemôžeš, to musíš stále chodiť. Nie, musíš aj spať, lebo sme len na tomto svete. A keď ste manželia, tak je normálne mať manželský sex. To sú síce telesné, ale čisté. Ale väčšina telesných sú nečisté, ako je hnev, krík, rúhanie a ja neviem, prežieranie teraz príde, že všetci budeme papkať tak trošku viac. Ináč, bolo by dobre, keby sme sa všetci odvážili teraz, že? A po Vánocach si by sme boli prekvapení. Nekrmte tieto veci telesné. Máme moc, čomu dáme prednosť. Ty máš moc sa rozhodnúť na duchovné alebo na telesné. Amen.